Пришли žiaru, tri húžiny osňali, a čo najkrajší kornu so sebou pojali. Úvodná pieseň v podaní ľudovej hudby z Hrochote so spevákom Martinom Škamlom Srniačikom vám predznamenala miesto, kde sa náš televízny štáb vybral s reláciou Rok na dedine. Prvú zastávku sme si urobili v ospievanej Hrochotskej doline na salaši miestneho poľnohospodárskeho družstva. Od dojenia oviec sme si na chvíľu k mikrofónu pozvali toho, ktorý za všetko na salaši zodpovedal. Má na starosti okolo 800 oviec, to je dosť roboty a navyše hovorí sa o tom, že tu v Hrochotskej doline a na okolí sú premnožené medvede. Mali ste už aj vy takú návštevu v okolí Košiara? Tak badáme, obchodia v noci často, no ale máme tu psov dobrých, strážnych, bielých, tak tie nás ako čas upozornia na tú vec. No a musíme čak psom ísť pomôcť, odplašiť s baterkou, ako sa dá. Zatiaľ ešte nestrhli nič. Tak obchodia, ale zatiaľ ešte sa máme dostať do košiara. Tu vedľa košiara sme videli taký malý košiar, kde sú okrivené ovce. Z čoho to? No tak to narobili tieto veľké suchoty. To sú stržňovky, veľká krivačka. Tak to trvá niekoľko, niekedy aj mesiacov, kým sa to vylieči všetko. No, dennodenne sa tomu treba venovať, zastrekovať, ošetrovať. No a potom zasa to pôjde nazad do stáda, keď to bude zdravé. No jedné pribúdajú, voľačo odbudne, ale viacej pribúda tých krivých. Čiže už by to chcelo trochu dažďa. Tak pravda, že už aj prepášu, aj z lesa pasú, aj už by aj podriaslo, omladilo dačo. No už suchoty sú veľké teraz. Ešte, že sú tieto trosy tu pod polanou také veľké, tak to tie trošku ešte držia, že z toho vlahu ešte ako tak, s tými rosami. Márne Hrochotskú dolinu tri vršky preriastli. V prvej polovici júna aj tu, v tieni podpolianských velikánov, bolo sucho, ktoré neprijalo poľnohospodárom. Miestne poľnohospodárske družstvo hospodári na vyše 1500 hektároch a v živočíšnej výrobe okrem oviec chovajú aj 1000 kusov hovädzieho dobytka. Ako sa dokážete vyrovnať s kvalitou mlieka? No, jedna z hlavných otázok samozrejme je kvalita mlieka. Z tohoto sme sa už viac rokov zaoberali a staré technologické zariadenie, ktoré máme prakticky už 30-ročné, robíme v tomto roku výmenu. To znamená, že robíme rekonštrukciu dojaceho zariadenia, kde chceme namontovať novú technológiu, to je dojarino Alfa Lava, ktorá by sa mala montovať v mesiaci september. Robíme to za pochodu, nakoľko ešte v tejto maštali boli pred mesiacom dojnice a jalovice a do septembra prakticky by to mohlo byť táto rekonštrukcia prevádzky, pretože už v mesiaci september by sa mohla montovať táto nová technológia. Predpokladáte potom samozrejme aj vyššiu kvalitu toho mlieka zavedením tejto modernej dojárne. Kto vykupuje od vás tak mlieko, tak kravské, ako aj od oviec, teda syr? No tak samozrejme počítame s tým, že s touto novou technológiou by sa malo však dosiahnuť aj lepšia kvalita mlieka, a to hlavne však vylepšením tejto technologickej časti, kde by sme
počítame, že budeme prakticky odozdávať tých 80-90% mlieka QA prvej triedy. To prakticky sú štúdie vypracované a podľa tohto by sa ani nemalo prakticky ísť už pod tieto normy. Mlieko dostávame súčasne do mliekárny Zvolen, no a pre budúci rok sa rysuje ďalšia konkurencia, že by sa mal spustiť mliekoservis Zvolena, kde prakticky by sa požadovalo kvalitné mlieko. Tento mliekoservis by mal vyrábať mlieko pre kojeneckú výživu. Na týchto našich podmienkach de facto za tejto novej technologickou zariadení by sme mali túto kvalitu mlieka dosahovať. Pokiaľ sa týka syra, tak odozdávame syr, prakticky zvážame ho, chodí si do brinziarny z Volenskej Slatiny pána Molecovi. Pár metrov od vyústenia Hrochodskej doliny je Píla, jedna z ďalších aktivít poľnohospodárskeho družstva. No keď sme vošli do pílnice, zdalo sa nám, že nepracuje na plnú kapacitu. Čo všetko v súčasnosti robíte v tejto píle? V súčasnosti robíme v tejto píle súkromný porez a normálny porez družstevný. V menšej kapacite momentálne, lebo nemáme zabezpečený odbyt na 100% výroby. Aké drevo spracovávate? Spracovávame drevo ihličnaté a aj tvrdú bukovú a dubovú guľatinu podľa zákazky a požiadaviek zákazníka. Dokážete zákazníkovi aj zohnať drevo, či si musí dovieť sám? Zákazníkovi vieme drevo dodať, aj zohnať na porez na našej píle. Hovorili ste o tom, že čo robíte v súčasnosti na píle, ale mňa by zaujímalo, čo všetko tento kolektív dokáže urobiť. Tak tento kolektív, keby bolo možné z kapacity píly, by dokázal oveľa viacej. Vyrábame aj tatranský profil, potom rezivo na podlahy a rôzne druhy výrobkov. Je na to odbyt. Nemáte u vás v obci takých šikovných majstrov, čo by sa chytili tohto dreva, tohto polotovaru a vyrábali z toho rovno nábytok, aby ste nepredávali suroviny? No, momentálne sú takí, ale to robí všetko v Banskej Bystrici u súkromníkov a na Hrochoti nemá o to nik záujem. Jedinou výhodou suchého júna bola možnosť dôkladne urobiť tzv. Zelenú žatvu. Na hrbáčoch v okolí obce sa kosačky nezastavili po celý deň. V takýchto extrémnych podmienkach musia byť vodiči traktorov a senážnych vozov skutoční majstri. Ale uplynula dlhá zima, na konci ktorej už nejednému hospodárovi chýbalo krmivo, bola dostatočnou výstrahou. Zatiaľ čo roľník zápasil na holiach s extrémnou horúčavou, deti z folklórneho súboru Hučava precvičovali v záhrade materskej školy svoj program pod názvom Lúčne hry. Históriu folklórneho súboru si v Hrochoti strážia aj prostredníctvom týchto starých fotografií. No rovnako hrdí sú aj na dejiny obce.
V roku 1479 mala názov Horhák a liter Chrochot, v roku 1507 Rochot a v roku 1786 Chrochoť. Kráľ Matej Korvín v roku 1464 potvrdil obyvateľom obce staršie výsady, ktoré ich pasovali za tzv. Slobodníkov. Pretože sa osvedčili ako dobrí strážcovia kráľovského lesa a Výglavského hradu, oslobodil ich kráľ od všetkých daní a poplatkov. Mnohí z nich by takéto výhody privítali aj dnes. Ako podnotár tu pôsobil ľudomistrík Ondrejov. Ak sa historici domnievajú, že zbojnícku mladosť napísal práve tu, určite sa nemýlia, pretože slobodníci boli aj vybíjani zbojníci, o ktorých sa dodnes rozprávajú napínavé príbehy. Z bývalej fary chcú v obci urobiť múzeum Andreja Sládkoviča, ktorý tu pôsobil ako evanjelický farár 10 rokov. Svedkami bohatej histórie obce sú aj staršie, mnohokrát už neobývané domy. Nejeden z nich ešte aj dnes svedčí o šikovnosti majstrov, ktorí ho stavali. No rovnako šikovní ľudia sú tu aj dnes. O pravdivosti tohto tvrdenia sme sa presvedčili napríklad aj počas návštevy u pani Anny Šimkovej. Vyšívané vankúše, papuče, ale najmä kožúšky hovoria výrečne nie len o hrochotských motívoch výšiviek, ale aj o umení tej, ktorá ich vyšila. Keď už hovoríme o šikovnosti hrochotských žien, nemôžeme obísť ani novootvorené krajčírstvo v obci, ktoré doplnilo formujúcu sa mozaiku služieb. Skôr ako sme sem prišli, sme sa dozvedeli, že máte bohato objednávok na šitie. To znamená, že na Hrochoti ženy už doma nešijú? Momentálne nie, keď sa môžu spoľahnúť na naše služby. Dúfajme, že to bude naďalej pokračovať takto, takže nemusia. Ale že máte zákazníkov a zákazníčky aj z Banskej Bystrice, som počul. Aj z okolia. Aj z Poník, tam chodím
pravidelne každý týždeň v stredu a berem si zákazky. No a väčšinou máme aj z Banskej Bystrice. Čo vedie tých, ktorí prídu z Banskej Bystrice sem? Predsa je to len nejakých 20 kilometrov sem, 20 naspäť. No možno, že aj po tej finančnej stránke im to vyhovuje určite. A zasa sú tu u nás mladé ženy, ktoré majú svoje kolegyne. A keď sa pochváli, že má dobre ušitý model a je s ním spokojná, tak pravdepodobne aj to. Neviem. Pravdepodobne to bude aj kvalitná práca vašich krajčírok. Snažím sa dohľadať, aby to bolo perfektné, aby bol spokojný v prvom rade zákazník. O to nám ide aj do budúcnosti. Aby sme vyhoveli každému. Keď sa stane aj na termín, že urýchlene musíme posunúť aj zákazku dopredu. Odkiaľ beriete krajčírky? Mám zamestnané z Hrochote. Jedna pani nastúpila teraz momentálne 3. Potom mám z Dubravice, to je absolventka, práve dneska robí záverečné skúšky, držíme jej palce, aby to dobre dopadlo. No a mám učenicu 2. ročníka, ktorá bude praxovať až do 3. ročníka tu. Plánujem ďalšiu zobrať, lebo by som chcela vyhovieť mladým dievčatám, aby sa mali možnosť doučiť. Nie tak dávno sortiment služieb v Hrochoti rozšírilo aj kvetinárstvo. V neštátnej zubnej ambulancii sme chvíľku počkali, kým pani zobárka vybaví posledného pacienta. Aký je život súkromného, respektíve neštátneho zubára v dedine? Vážne, či žartom? No, vážne. No, ťažký, veľmi, no, musíme veľa špekulovať, ako výjsť s tými platbami, ktoré nám poisťovne hradia, ale zase väčšia zodpovednosť je, ale zase príjemnejší, človek si viac uvedomí svoju hodnotu, keď robí sám na svoje triko. Čiže môžeme povedať tak, že neľutujete svoj krok? Vôbec nie. Nikdy by som sa nevrátila do štátnych služieb. Od lekára ide pacient väčšinou do lekárne. Veľa rokov si museli Hrochoťania chodiť pre lieky do Banskej Bystrice. Tu v lekárne by ste mohli mať prehľad o tom, akí sú Hrochoťania. Či je to zdravý národ, alebo chodia často pre lieky. Ja si myslím, že ako celý náš národ, že ťažko povedať, aj zdravý, aj chorý. No. Je tu prevažne staršia klienta, obyvateľov, takže chodia. Ja som počul, že keď je také počasie ako teraz, keď treba robiť v záhrade, takže menej chorľavejú. No áno, ja dúfam, že sa to zlepší v zime, že bude viac tých pacientov. Koľko ste už tu v Hrochoti s touto lekárňou? No tu sme tak 2 týždne, 3. týždeň. Takže sú to ešte začiatky, tak uvidíme. Možno o rok, keď sa zastavíte, poviem vám viac. No ale každý podnikateľ skôr ako začne si robiť taký prieskum, že oplatí sa mi to, neoplatí. Čo si myslíte? Dobre ste investovali? No myslím si, že sme išli trošku aj do rizika, no ale vzhľadom na pacientov, keď sme sa poradili s pánom starostom, chceli sme ísť v ústretí starším ľuďom, tak sme sa rozhodli, že ideme do toho. Dedinský človek chvíľu neposedí, ak samozrejme nie je sviatok alebo nedeľa. Ak náhodou nerobí na poli alebo nestavia dom, určite vezme do ruky motiku a nájde si robotu v záhrade. Tohtoročný jún by sme mohli nazvať aj mesiacom ruží. Krásne rozkvitli aj šípové rúže v záhrade tety Mazúchovej. Prechádzali sme dedinou z hrbáča na hrbáč, ako vravia domáci, a porovnávali sme novú výstavbu s tou starou, ale aj pýtali sa ľudí, čo ich v obci trápi. A tak sme celkom náhodou zastali aj pred domom pani Ani Letrikovej, ktorá má problémy s nedokončenou kanalizáciou. No tak keď sa stavba robila, tak sme horko ťažko vydobili tie lúry, aj to sme boli kopať, aj maťachové, aj delenie, aby tie lúry aspoň tam on za stavbu dal, že by ten smrad nebol. No potom zostalo to tak stáť. No ale bolo, že ako dá tie lúry. No ale stojí to tak. On sa potom sme zvolili druhýho
a ten zase tiež vraví, že na to peniaze nie je to. A teraz tento môj Zaďko vôbec nechce tú stavbu dokončovať, že on pri tom smrade bývať nebude. Ako sme videli, Hrochoťania si pred muzikou vedia rozkázať aj zacifrovať. Škoda len, že sa nedá rozkázať aj vrchnosti, ktorá by im viacej nadelila do obecnej kasy. Veď do ich plánov patrí aj rozvoj turistického ruchu, na ktorý chcú využiť najmä prírodné krásy Hrochotskej doliny, kysliniek a pohostinnosť Hrochotského mlyna. Starosta, stojíme tu pri Bátovskom balvane. Je to prírodná pamiatka a samozrejme aj jedna z turistických atrakcií Hrochotskej doliny. Ako chcete túto prírodnú pamiatku, ale aj ďalšie spomínané atrakcie využiť pre turistický ruch? No viete, táto naša Hrochotská dolina je ospievaná v ľudových pesničkách. Poznajú, hádam, celé Slovensko, ale po tej turistickej stránke je ešte dosť málo využívaná. Chceli by sme ju sprístupniť našim turistom, alebo už aj tým zahraničným, s tým, že by sa nepoškodil rást tejto celej doliny. Taká vstupná brána by bol ten Hrochotský mlyn v úvode Hrochotskej doliny a pomaličky cestou hore až na tej Kyslinky, kde by sme teda plánovali po dohode s lesami urobiť nejakú ubytovňu, nejakú reštauráciu a potom ďalší výstup hore na Poľanu. Tento rok sme zamestnali jednu pracovníčku na cestovný ruch. Založili sme aj mikroregión a snažíme sa tak nejak spolu dokopy tento celý cestovný ruch, či už vidiecký turizmus, alebo tú agroturistiku, troška štepiť a našim ľuďom poukázať. Jedného času bola veľkou atrakciou tejto doliny železnička, ktorá vozila drevo, respektíve zvážala drevo z Kysliniek na Výgľaš do lesného závodu. Neuvažuje sa s obnovením trate tejto železničky? Bohužiaľ, bolo to naozaj na škodu, že sa zrušila v tých 70. rokoch. Bolo by to pre dnešné Slovensko, pre dnešný náš región veľkým prínosom. Rozmýšľali sme nad tým, keby sa nám podarilo zohnať nejaké tie koľajnice, buď niekde v Podvrezove, alebo kde, že by sme vyhlásili takú čiže nejakú celoslovenskú akciu v rámci nášho regiónu a tak ďalej, že by sme chceli aj túto ešte čas prístupniť našim turistom. Obec má už pomerne dobre vybudovanú obchodnú sieť, dokáže hosťom ponúknuť aj stravovanie a ako sme počuli, chceli by na Kyslinkách vytvoriť aj ubytovacie možnosti. Čerstvý vzduch tu v kopcoch a detské sanatórium pomohli nejednému dieťaťu, najmä z Banskej Bystrice, ktoré malo problémy s dýchacími cestami. Na obec, ktorá má len 1340 obyvateľov, majú Hrochoťania dobré zastúpenie vo futbalových súťažiach, veď dorastenci aj muži hrajú 4. ligu. No a keby bolo viac financií, údajne by si trúfali hrať aj vyššie. Snažili sme sa vám v kocke priblížiť život v obci tak, ako sme ho videli objektívom kamery. Z ďalších rozhovorov s ľuďmi sme sa dozvedeli, že tu majú 48 nezamestnaných, že dom smútku už volajú stavbou storočia, zišli by sa im aj lepšie cesty a kanalizácia. Dvere na obecnom úrade sú otvorené pre všetkých, ale všetkým vyhovieť to jednoducho nejde.
aké máte zámery na ďalšie roky, samozrejme vychádzajú z tých možností a z tých financií, ktoré máte v súčasnosti a ktoré sa vám rysujú v najbližšom roku alebo v najbližších rokoch? No plány máme dosť veľké do budúcnosti. Či sa to podarí, ešte budeme vidieť. Totiž pohrávame sa aj s myšlienkou plinofikácie obce. Boli sme sondovať vo Zvolene, aká je šanca. Zatiaľ to vypadá tak pol na pol. Ak získame ešte nejaký väčší odber, získame nejaké väčšie peniaze, teda aj z našej strany, aj zo strany štátu, tak sa chceme do toho pustiť budúci rok. Boli sme svedkami viacerých vystúpení folklórnych súborov a skupín, ktoré pôsobia na území obce. Väčšinou býva situácia taká, že je problém, aby vôbec sa udržali, aby mohli vystupovať. Pomáha im obec v tom, aby ďalej išli, nacvičovali a vystupovali? No, koncom ľaňajšieho roka vznikol ten mládežnícky súbor, aj ten detský súbor a skutočne práca, hlavne teda tých vedúcich učiteľov je na úrovni a vidieť, že sa o tie deti poctivo starajú, aj o tých mládežníkov. Pomoc z obecného úradu není veľká, poviem pravdu. Snažíme sa v tých možnostiach finančných, aké sú. Tohto roku sa nám podarilo aspoň zaplatiť muziku, lebo viete, dneska bez muziky nie je žiadny súbor a už muzikanti sú naučení za každé vystúpenie voľakú tú korunku dostať. Tak sa snažíme aj touto formou pomôcť tomu súboru. Snažíme sa pomôcť aj pri tých krojoch. Takže dúfam si, že tento rok bude bohatší na to všetko, ako bol minulý. Z histórie vieme, že Hrochoť bola obcov slobodníkov. Ako sa táto história a tento odkaz premieta do súčasnosti? Tá slobodnícka obec naša naozaj bola dlhé roky, stáročia a vidieť to na tej povahe, myslím si, aj dneskajších ľudí. Je taká svojrázna povaha, hrochotská povaha, ale na tom všetkom je najkrajšie to, že sme Hrochoťania.